Civilization Beyond Earth. A tu vás vítam u prvého projektu Civilization Beyond Earth. Teraz ste videli maličkú reklamu, no neviem to teraz povedať, ale budeme hrať túto hru a dúfam, že sa vám bude páčiť, aby som sa tešil na like. A teraz zrejme musíme čakať, lebo je to potom tú hru hral a to dlho trvá, neviem na tape. Presne na tape. A bude na chvíľku ticho, až kým sa to načíta. Alebo nepovieme na čo ešte. Ako ten flash game, čo som hovoril, už mám dáke začiatočné a potom môžete aj vy napísať do komentárov, akú chcete vy flash game, by som ja hral. Ok, nikto neviem, či nenapíšte, tak ja pokračujem toho, čo ja som si vybral. Uvidíme. Tu môžete stopnúť, ak si to chcete prečítať, je to po anglicky bohužiaľ. Dalo som to dať po česky, ale ja som to na inštalácie trošku. Tu už je DLC, lebo už aj druhá verzia, tú druhú verziu nemám, lebo tak by som povedal, že začneme novú kampaň. Ja už som to hral, nedohral som to ale. Máme si že easy, lebo som si dal potom tu na normál a to bolo už dosť ťažké. A dáme si to na rýchlo, lebo to potom ide oveľa ľahšie toto a dáme si masíve, že budeme viacerí. Tu si teraz môžeme vybrať všetko. Máme tu takže Ameriku. Operation are 25 faster and cause more interview, že také agentské, že môžeš poslať agentov, sú 25 rýchlejšie a majú väčšiu šancu na poškodenia. Tu máme pána Zemkovi, to je vlastne Japonsko, tak Ázia, Japonsko, tak ďako. 10% rýchlejšie tovaru, keď máš zázraky a 25% robotníková rýchlosť. Tu môže, že ak máš 10 každých 10 kultúrnych bodov dostaneš jeden zadarmo kultúrny bod. Tu má, že jeho orbitálne rakety ostanú 50% dlhšie vo vesmíre a plus oleja dostaneš ako tak. Plus 2 konvoje tam máme. Potom tam máme Kavita Pro Zeta CTS a maličké sú dvakrát také rýchlejšie. Military units sú silnejšie, že tak a sa o 5% healu, keď toto a Afrika si každý vie. Plus 10 jedla, keď je mesto alebo mesta zdravé. Ja si by som dal, že si dáme Brazília. Tu máme, že či múdro, jedlo, to sú vlastne peniaze, energia, produkcia alebo kultúra, lebo kultúra je naozaj dobrá. Tu si môžeme vybrať, že čo by sme mali, že jaká loď, dačo špeciálne k tomu, tak? My sme mali takto len skéner. Toto je, že všetkým vidíš more alebo kosty. Toto je, že vidíš väčší pohľad z hora. Toto je dobré, lebo tam vidíš už všetky ostatné veci.
čo budeš potrebovať. Toto je ani nie také dôležité, že 100 energií sa začínaš a toto, to ak chceš všetkých mimozemšťanov zabiť. Áno, sú tam mimozemšťania. My známe tectonic scanner, aby sme takdy nepostavili do hubu. Extra population, že populácia, pioneering technológií, to tá lekáreň v tvojom prvom meste, alebo s vojakmi, alebo s workerom. Ja by som začal worker, lebo worker už môžeme dať. A tu máme teraz planétu. Tu bude krátke video, lebo to bolo všetko dlhé, takže asi len 5-10 kol. Dáme si tak, ako svet vyzerá. A to bolo krásne. Dobre, že by to teraz 30 minút každý pár. Nevidím. 2, 1, PS. Konečne. Teraz tu vidíme v tom červenom poličku si môžeme vybrať, že čo chceme. Ja by som si vybral asi podľa toho, ako tu máme, by som si vybral tu rovno prostredok, hej, krásne. Tu máme toto, neviem kedy to je budeme rýchlo. Si vyberáme nejaký text. Vy môžete si potom aj písať, že čo, aby som to vyberil na všetko. Map. Ten explorer pôjde smerom dole. Máme tu olej, perfektne. Ten tu môže postaviť takú špeciálnu kuchyň, kde dostávame jedlo. Tam si začneme postaviť toto. Ale my môžeme aj toto zapnúť. Tak to urobíme lepšie. Teraz máme aj toto a tak. Teraz sa to pomaličky stáva. OK, ďalšie kolo.